Mu podal do nokala. Ten kobor by nepasoval. Na jedno. Babali. Možno, že by ešte nič nerobila. No, on je obrovský, ťažký teraz. Jemu stačí, keď si na nohu. Pozri sa, krása, dievčatá, zapískajte. Pozri, za ucho ho držia, ide si hore sadnúť. Vidíš, on sa chytal od mene. Dívaj, do chobu sa mu dal. A on sa tu dá do chobu. Že si mal hľadu na to. Aha, už čaká od menu zase. Chob od hore. Dívaj, čaká od menu. Aha, už vyťahne z hladinky. A stále, aha, ide potom. Ideme tam stretnúť dievčatá. Poďte hen tam. Dvihol nohu, pozri, labu dvihol. Kde Láska? Čaká vždy na odmenu. Danka, ja tu sedím a nič nemôžem stať. Ja viem, ja som chcela vidieť bližšie. Danka, aha, zase pýtam. Čo tam, keď sme mali taký nos, to by mi najvypýtali, nech som tam uliel. Kde sú dva? Ešte posledný. Ja som na tu. A sa neboli, ty môžeš ale... Aha, no, zdvihol. Vidíš, za čo mu hodil ženský harambu? Poda, pozri, ako pána. A či trúbi nevedia, pravda? Čo by zatrúbil? Danka, a čo by mohol ten slon zvaliť? A príklad. Pozerajte, čo ten druhý robí. Krabe na bruku, ten deťa. Ja to ide dole. Príde nejaký vysokozdvižný vozík a zvesia. Ja by som tam ani nechcel. Pozri, teraz sa postaví. Paráda. A jednu hlavu má krásnu. Tam je šponiček. Ty sa nedívaj na šťastný. Môžu zvaliť aj jeden.